kto povedal, že som ho našla? Takto, to je taká podľa mňa celoživotná moja práca. Ja ho neustále hľadám. Mám mesiace, kedy je to náročnejšie, mesiace, kedy je to jednoduchšie, ale v tej našej práci som si zvykla na to, že je veľmi nárazová. A tak si vždy v tom mesiaci, kedy vidím, že je toho priveľa, proste poviem, že toto je ten mesiac, to je jeden z nich a vtedy si to tak nejak príjmem, spracujem a poviem si, že zase príde mesiac, kedy to bude lepšie. Takže viac menej je to taká moja celoživotná práca na sebe, aby som ten balans, vidíš? Aby som ten balans vedela nájsť a aby som vedela tie svoje sily rozložiť. Tým, že vlastne moja práca nie je nejako závislá na čase, že chodím do práce pravidelne a tak ďalej, čiže vlastne je to koníček. A na koníček si vždy človek čas nájde a samozrejme tým pádom moja rodina absolútne necíti, že by som nejako pracovala a takýmto spôsobom, že proste dlho do noci a nebola doma. Takže ja si viem prácu zadeliť a tým, že ma to baví, je to vlastne úplne pohoda. To sa pýtate mňa? To sa pýtam ja vás. Skôr by sa to bolo treba pýtať tých druhých, čo žili so mnou, pretože tí to nemali ľahké. Ale nemal to so mnou ľahké ani môj manžel. Chudáčik už je nebohý, ale nemal to ľahké, lebo žiť s hercom nie je jednoduché. Ale pretože on bol gynekolog, tak ani ja som to s ním nemala ľahké. Ale rozumeli sme si, chvála Bohu, vydržali sme spolu viac ako 50 rokov a priznám sa vám, že on bol mojou najväčšou oporou. V dobrom i v zlom. A to bolo dôležité. V ten deň, keď som držala prvýkrát svoju knihu v rukách a vtedy som povedala, že presne toto som chcela už ako dieťa. Čiže vlastne ja som túžila byť spisovateľkou, pretože ja som písala od detstva. A keďže sa mi ten sen splnil, tak to zmenilo všetko. Bola to náhoda. Postavila som sa jednoducho na javisko a vedela som, že tam je moje miesto. Prišla som ako študentka do Bratislavy a pretože som si chcela privyrobiť, tak som išla robiť štafáž do divadla. Študovala som niečo úplne iné, hudbu. A vstúpila som na javisko a vedela som, že odtiaľ neodídem. Nepýtajte sa ma prečo, ja neviem. Jednoducho som tomu prepadla, lebo divadlo je svet, ktorý jednoducho človeka očarí, pohltí a utopíte sa v ňom. Chvála Bohu. Ja som to zistila úplne na začiatku a pamätám si to dodnes. Ja som ako decko robila kopec aktivít a krúžkov. Potom mi moja profesorka spevu povedala, že jedného dňa, že bude konkurs na Neberte nám princeznu na novej scéne v muzikáli Neberte nám princeznu. Ja som mala vtedy 14 rokov, prišla som tam, vôbec som nemala žiadne skúsenosti so spevom, s hraním, s tancom, absolútne s ničím. A nevedela som si predstaviť, ako ja mám teraz spievať, hrať, tancovať pred minimálne 600 ľuďmi v divadle. 3 mesiace som drela a bolo to veľmi náročné, ale aj jedno z najkrajších mojich životných období. A pamätám si dodnes tú prvú generálku, keď som to predstavenie začínalo tak, že ja som sedela za oponou a prvý obraz bol môj, celá moja skladba a ja som myslela, že zomrem od trémy. Proste to bolo, že prvýkrát tam sedeli ľudia, po mne takto stekal pot. Ja som bola úplne hotová. A ten prvý zážitok, keď tí ľudia po predstavení alebo už po tom čísle začali tlieskať, začali nám dávať späť tú energiu a tú spätnú väzbu, ja som okamžite vedela, že som dobre. Že toto je to, prečo to chcem robiť. Nerozmýšľala som nad tým. Vždy mi záležalo na tom, aby som bola užitočná a potrebná. Nemala som pocit zbytočnosti, takže myslím si, že som si dobre zvolila a že som niečo v tom divadle aj urobila, aj keď ľudský život je veľmi krátky a
Ale merať ho podľa toho, či sa mi niečo splnilo alebo nesplnilo, to som nikdy nerobila. Ani myslím si, že to netreba. To za nás urobia tí, čo prídu po nás. Tak toho je hodne. Ja som taký typ, že si hovorím, že vlastne ja musím mať stále, nie že musím, ale mám veľmi veľa snov, lebo si myslím, že sny treba mať a že nás to posúva vlastne ďalej. A tak samozrejme, že mala som kedysi aj také výzvy sama v sebe, že či ešte neskúsiť nejaké, dajme tomu zahraničie, alebo nejaký muzikál vo svete, alebo nejaké divadlo v nejakej zahraničnej produkcii. To ma už prešlo, lebo mám 2 deti. Ale nie, tak vždy je možnosť, vždy sa to dá, hej. Ale teraz momentálne mám sen najviac robiť svoju vlastnú tvorbu, svoju vlastnú hudbu a môj sen je, to je taký veľmi klišé sen, ale môj sen je, aby si tí ľudia proste raz tú hudbu spievali na koncerte so mnou. To je môj sen. A ja nemám nejaké také méty, ktoré by som si stanovila. A vlastne idem s každou ďalšou knihou. Každá ďalšia kniha, ktorá mi vyjde, je moja ďalšia méta. Ale myslím si, že... Alebo naučila som sa... nepremýšľať dopredu takýmto spôsobom. Ja už som dostala, čo som chcela a za všetko ostatné naviac len poďakujem.